Zdravím vás, kryptonovstory, na mojom livestreame. Vítam vás všetkých, ktorí ste prišli na tento livestream. Tí, čo to pozeráte zo záznamu, tak tie dáta, čo sa chartu týka, môžu byť úplne niekde inde. Čeknem, že koľko je tu vlastne ľudí. Je nás tu zatiaľ teda 132 ľudí, 66 lajkov. Ďakujem veľmi pekne za každý jeden lajk, za každú jeden priazeň, za každú jednu priazeň. Povenujeme sa chartu až po správach, čiže dnes len tak preletíme tie správy a ja vás týmto chcem privítať. A poďme rovno na market. Market je nám trošička dole minus 0,7%, čo sa Bitcoinu týka. Bitcoin dominancia tá rastie na 40,8%, čo sa marketu týka. Market je prevažne dole, máme tu aj nejakých zo pár víťazov a tým najväčším víťazom je Luna, alebo teda Terra Olympus DYDX, burza a ich teda aj token, ktorý zaznamenujú brutálny boom a budem o tom trošička možno aj informovať, že kvôli čomu to je. Phantom OKB, XDC Network, Quant, Filecoin a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Thezos, Osmosis, Cosmos, Terafuel, Icon, Uniswap, Sushi, FTX token, Decrypt a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Čo sa týka chartu, tak k chartu sa vyjadrím až po livestreame, ale zatiaľ to, čo som rozprával v mojom predchádzajúcom videu na ten daný update Bitcoinu, je, že sme na rezistenčnej zóne a prakticky druhá sviečka a tretia sviečka, dá sa povedať, že bola odmietnutá tou 21-tkou a zatvárame, alebo teda sme odmietnutí aj tou 200-tkou EMA-kou na daily charte. Čiže ja som veľmi rád, že veľa ľudí zhliadlo na také veci, že tiejko malo kto pozerá, alebo nie veľa ľudí pozeralo, ale dnes som si všimol, že tam bolo vyše 1500 zhliadnutí, čo som veľmi, veľmi rád, keďže to TA-ko nie je len pre traderov, ale je prevažne a hlavne takéto TA-ko na daily a 12 hodinovke je prevažne pre všetkých investorov, či už riešite nejaký ten menší trade bez páky, alebo teda sa pozeráte na to, že či nakúpiť alebo nie, alebo ako vyzerá market. Čiže som veľmi rád, že viacero ľudí sa v tom objavuje. Fakt, že je to úplná pecka. Hej, čím viac ľudí o tom vie, čím viac ľudí vie, o čom rozprávam, tým lepšie. Dobre, poďme teda na správy, čo sa správ týka, prečo vyzerá market tak, ako vyzerá. Povenujeme sa aj S&P 500 na, ale až fakt, že po správach, čiže určite tí, čo chcete vedieť aj tie, alebo teda nejaké správy okolo TA-ka, tak si určite čeknite aj záznam z livestreamu. Dobre, práve dnes sa začala rozpráva v snemovni reprezentantov, čiže The United States of House Representatives, tí majú praktický speak ohľadom toho, že či sa zmenia ešte nejaké veci v tom návrhu zákona o infraštruktúre. Nancy Pelosi, nemám ju rád, tá rozprávala, že, alebo tá sa vyjadrila, že tento vote prichádza do finálnej fázy a prakticky do 30. septembra sa to má zase hlasovať. Čiže štvrtok, tak ako som informoval v predchádzajúcom videu, v štvrtok príde hlasovanie, uvidíme, že či tam nastanú nejaké zmeny alebo nie. Možno sa to môže ešte oddialiť, ale vidno, že Bidenová vláda potrebuje nejakú tú korunku a proste budú tlačiť, hej, aby sa dohodli na nejakých veciach. Celkovo je to veľmi negatívne, hej, toto nie je najpríjemnejšia vec, ja som o infraštruktúre informoval, myslím si, že dosť prakticky stále tam ostáva to slovičko broker a proste pre decentralizované aplikácie a pre decentralizovaných developerov je to totálna katastrofa. Čiže uvidíme, že ako to dopadne, ale nevyzerá to úplne najlepšie, čo sa týka 5 vecí, ktoré by sme mali sledovať práve tento týždeň, tak je to určite práve D-Day, tá infraštruktúra, hej, ako hovorím, že štvrtok, piatok, uvidíme, že či sa to odzrkadlí na markete a ako sa to odzrkadlí na markete. Nemusí to byť nutne dump, uvidíme, že aké veci vôbec prídu. Naposledy, keď to odhlasovali a posunuli ďalej na ďalšiu rozpravu, tak prakticky s marketom to vôbec nezahýbalo. Dobre, očakáva sa, že tu budeme mať zelený víkend, neviem, že alebo zelený týždeň. Neviem, že prečo by mal byť zelený, hej, zatiaľ to tak nevyzerá. Veľa tých indikátorov a veľa tých vecí je tam skôr také negatívnejšie naladených. Jednou z tých pozitívnych vecí je práve na 12 hodinovke. Oni to majú na daily charte, ale na 12 hodinovke, aj na tom asi teda daily, ale ja to mám zobrazené na 12 hodinovke. Neviem, že či Bitstamp ukazuje presne takto.
je práve, aha, tu je dobre, tu je 111 Daily Moving Average, to v živote nikto nepoužíva, proste oni to len dopasovali, čiže na 12 hodinovke je to práve tá 200 Moving Average, hej, čiže obyčajná Moving Average, tá červená línia, ktorú ja mám zobrazenú, tak tam je to takéto krásne, nádherné odrážanie, čo je brutálne a pozitívne, čo sa tejto sieti týka. Aj keď chart vyzerá tak, ako vyzerá, hej, vyzerá to tak, že by sme chceli dipnúť, alebo teda otestovať si minimálne tú 40 000, máme tu šialené veci, máme tu fakt, že šialenú adopciu, vynikajúce on-chain dáta a hlavne teda Lightning Network začína rásť brutálnym tempom a tomu sa môžeme určite poďakovať Strike aplikácie a Twitteru. A takúto adopciu, čo sa Lightning Network týka, nezažil Bitcoin už riadne dlho, alebo teda ešte nikdy nezažil takúto šialenú adopciu a to ani pri jeho začiatkoch. Čiže toto je vynikajúca a skvelá správa. Fear and Greed Index, ten je ešte na takých neutrálnych hodnotách, alebo teda veľa ľudí je ešte vystrašených a teda sa pozerá aj na ten čínsky market, že ako to prakticky dopadne, ale tie on-chain dáta a celkovo tie kumulácie veľryb sú tu dosť zjavné. Čiže máme tu že fakt, že veľa pozitívnych správ, takisto ďalšia pozitívna prichádza správa zo Španielska. Port Aventura je to prakticky zábavný park a nielen čisto zábavný park, lebo oni tam majú aj hotely, je to prakticky také celé stredisko, kde sú aj hotely, ktoré ponúkajú klientom, aby sa tam ubytovali práve v tom zábavnom parku, takisto aj zábavný park, tak tí sa vyjadrili, že začnú od roku 2000, od začiatku roku 2022 začnú prijímať platby za svoj hotelový servis a takisto aj za vstupenky do tohto parku a budú prijímať Bitcoin, hej, čiže úplne vynikajúca správa z Portugalska, zo Španielska aj z Portugalska prichádza stále viac a viac pozitívnych správ, videli sme tú spoločnosť, ktorá rieši farmakologickú spoločnosť. Todos Medical, tí začínajú takisto akceptovať Bitcoin, čiže viac a viac spoločností v Španielsku a v Portugalsku a celkovo aj v Európe začítam pomaly vstupovať na ten kryptotrh. Takisto tu vidíme adopciu v jednej z najväčších krajín a tým je India. India má už dvakrát viac používateľov ako všetky používateľov dokopy z Ameriky, Anglicka a Ruska. Úplne šialené čísla a presne to sú také tie krajiny, kde možno nie je rozvinutá až tak infraštruktúra ako v tých väčších krajinách, hej, či už Anglicko alebo Amerika, celkovo bankový systém tam možno nie je až tak rozvinutý, alebo teda nie je toľko klientov a ľudí má bankový účet, ako je napríklad ako sú prakticky štáty, ako je Amerika alebo Anglicko. Čiže toto sú vynikajúce správy. Zase na druhej strane je to obrovská krajina, ale tá ešte stále nemá jednoznačne stanovené, že ako to tam bude vlastne vyzerať s kryptomenami, keďže India je veľmi podobná, čo sa rozhodnutí kryptomien týka Číne. Hej, raz to banujú, raz to nebanujú, raz tom vidia prázeň, druhý tom nevidia prázeň, ale čo je dobré na tom, že čím viac používateľov začína využívať alebo skúšať kryptosektor alebo sa zo oznamuje s kryptosektorom, tak v Indii to bude oveľa ťažšie ako v Číne zbanovať takto alebo totálne zakázať nejaký prístup k ľuďom k kryptomenám. Hej. A to minimálne skrz toho, že Čína má režim. Hej. India zatiaľ teda nemá žiadny takýto režim ako je v Číne, keďže v Číne, keď nesplníte nejaké podmienky, tak raz, dva ste v nejakom gulagu, kde vás už nikto nenájde. Čiže tam sú obrovské rozdiely medzi Čínou a Indiou, čiže toto sú celkovo pozitívne správy, takisto aj on-chain dáta pre Bitcoin a pre Ether jednoznačne znázorňujú, že je tu rozbehnutá kumulácia, čiže to sú takisto pozitívne správy. Keď sa pozriete na Twitter, na Wave Alert, tak tam môžete vidieť, že stále viac a viac peňazí, alebo teda peňazí v Bitcoine odchádza z burz na rôzne nepoznané peňaženky. Dobre, čo sa týka ďalších pozitívnych správ, na ktoré sa vieme pozerať, hej, veľa ľudí špekuluje, že či sa teda už teraz schváli ten Bitcoin ETF tohto daného roku. Ja si myslím, že to je úplne jedno, hej, na tie ETF-ka by sme sa nemali úplne alebo vôbec spoliehať. Myslím si, že neschválenie nespôsobí žiaden event, žiadny dump ani nič také. Schválenie Bitcoin ETF-ka môže nás vystreliť fakt, že nad tú 100 000-ovú dolárovú hladinu a môžeme zažiť nejaké brutálne FOMO, ale aj to nemusí byť totálna istota, keďže napríklad tu na pekne v tomto článku popísali, že Američania už majú kopec iných prostriedkov na to, aby si zadovážili alebo teda nakúpili Bitcoin formou skoro ako nejaké ETF-ka. Čiže tou najpopulárnejšou formou
ako keby ETF je práve GBDC-čko. GBDC-čko má fakt, že enormné množstvo bitcoinov a málo čo sa tam odpredá z tých daných bitcoinov. Čiže o Grayscale sme rozprávali, alebo teda ja konkrétne som rozprával, že je to taká čierna diera pre Bitcoin, sem tam niečo stamať ubudne, ale potom následne tam pribudnú ďalšie Bitcoiny, čiže kopec ľudí má už inú formu a hlavne teda Američanov má aj inú formu investovania do Bitcoinu a nemusia nutne čakať práve na nejaké Bitcoin ETF. Čiže tento sektor sa celkovo rozrastá a stále viac a viac inštitúcií investuje práve do Bitcoinu a máme tu aj Morgan Stanley, máme tu aj nejaké investičné banky, napríklad ako je Morgan Stanley, ktorá sa rozhodla, že nakúpi alebo zadová že si nejaký ten bitcoinník ešte v júni, čiže v júni si zabezpečila ďalších 28 289 GBDC share. Čiže veľa týchto spoločností bude práve využívať tie GBDCčka, čiže nebudú ísť napriamo, nepôjdu niekde na Coinbase alebo Binance a nenakúpia napriamo bitcoin, ale je to úplne jedno, lebo Grayscale musí nakupovať bitcoin, čože paráda. Čuduj sa svete, Jamie Dimon sa takto vyjadril, že Bitcoin môže ísť až 10-násobne vyššie. Keď si prečítate tento článok, hej, podľa toho postu, ja som to okamžite čítal, že proste on začína byť ultra Bitcoin bull, ale nie je to tak, prakticky on rozpráva o tom, že jeho vôbec nezaujíma Bitcoin, že vôbec nerozumie Bitcoinu, nechápe jeho zmysel, prečo vlastne do toho ľudia investujú, čiže on v tom nevidí žiaden zmysel, ale hovorí presne o tom, že to neznamená, že Bitcoin nemôže dosiahnuť 10-násobnú hodnotu v priebehu nejakých 5 rokov, čiže sú to také hej, veci, že ak niečo môže a ak vidím ten šialený progres a on ako investičný bankár, prečo to nevyužiť? Hej, prečo konečne si nezalepí tie ústa, nezhltnú tú trpkú pilulku toho, že dobre, možno som sa mýlil a začnem teda investovať, ale nie, on radšej bude ako Peter Schiff, hej, že budem radšej plieskať a budem si radšej stáť za svojím, aj keby mi to mohlo zarobiť nejakú korunku. Zase otázne je, že či on vôbec potrebuje zarobiť nejakú korunku. Dobre, ďalej, kto sa vyjadruje veľmi pozitívne voči Bitcoinu sú banky, alebo začínajú sa vyjadrovať banky. Ako som teraz ukazoval Morgan Stanley, takisto aj JP Morgan, tí očakávajú väčší progres Bitcoinu a preto napríklad aj Morgan Stanley investuje do Bitcoinu, Jamie Dimon z JP Morgan a JP Morgan ako taký, ten zmenil totálne názor na Bitcoin, proste takisto chcú mať nejakú expozíciu voči Bitcoinu a teraz tu prichádza aj nemecká banka, ktorá sa vyjadrila, Deutsche Bank, a tá sa vyjadrila, že proste Bitcoin môže byť práve hudbou budúcnosti a že môže vymeniť si rolu so zlatom, že Bitcoin bude práve to store of value, tak ako niekoľko rokov alebo niekoľko desaťročí, storočí ním bolo práve zlato a práve sa vyjadril ten analytik a stratég a ekonom, že proste ľudia chcú investovať do nejakých vecí, čo nemajú pod kontrolou ich štáty alebo vlády a tým bolo zlato a teraz tým potenciálnym asetom, alebo teda aktívom je práve Bitcoin. Myslím si, že celkovo má pravdu a hneď na to napísal Dan Held, alebo tento článok je trošičku starší, ale okamžite to repostoval, keď prišli takéto správy, okamžite to repostoval a poukázal, že prečo fakt Bitcoin môže sa stať lepším store of value a lepším zlatom, hej, alebo zlatom 2.0 do budúcna. A tu na vysvetlil, hej, že ako sa dá falšovať zlato, že prakticky zlato sa dá sfalšovať, Bitcoin sa prakticky nedá sfalšovať. Portability, čiže nejaká, hej, keď chcete premiestniť nejakú čiastku, napríklad 31 miliard dolárov v zlate, tak je to 743 tón, kdežto prakticky na takéto zariadenie to viete všetko šupnúť, čo sa týka Bitcoinu, hej, keď sa bavíme o tej hodnote peňazí, čiže celkovo vynikajúci článok. Ja nechcem degradovať určite zlato, myslím si, že zlato má stále svoj priestor na to, aby investori si našli tam tú cestičku, ale myslím si, že minimálne, čo sa získov týka a toho, že aké výhľadky má Bitcoin, myslím si, že Bitcoin je oveľa lepšia investícia do budúcna. Tým pádom nechcem povedať, že zlato je zlá investícia. Naopak, nemyslím si, že zlato je zlá investícia. Dobre.
Celkovo Čína a čínsky klienti zažívajú dosť ťažké chvíle. Zatiaľ teda Číňania majú len jednu možnosť, a to, že môžu nakupovať Bitcoin, alebo teda môžu vlastniť Bitcoin. Zatiaľ to tam nie je zbanované, ináč všetko ostatné tam je zbanované. Celkovo viacero burz oznámilo, že odchádza z Číny. Takisto aj Changpeng Zhao, alebo teda CZ, ten sa vyjadril, že proste v Číne vôbec nemajú žiadny biznis, že proste ich to totálne už nezaujíma, odchádzajú z Číny a nebudú, a vyzerá to tak, že nebudú poskytovať žiadne služby svojim klientom, že dokonca aj depozit, hej, čiže vklad a spot trading, hej, čiže nemôžu tam ani dokonca changeovať na Binance ľudia, čo sa Číny týka, tak, alebo teda čo sa Singapuru týka konkrétne, nebudú môcť vôbec robiť na tej Binance nič. Vôbec ani netuším, že čo vlastne tam budú mať k dispozícii. Mám taký pocit, že už len vyťahovať tie peniaze, ktoré tam majú, čiže to, že Čína zatiaľ teda nezbanovala tie kryptomeny, alebo teda držanie kryptomen, ale vyháňa, alebo vyhnala vďaka tým reguláciám kompletne všetky burzy od svojej, alebo teda z Číny. Čiže je otázne, že ako budú využívať, alebo čo môžu spraviť tie spoločnosti, alebo teda tí ľudia, ako si zabezpečiť nejaký ten Bitcoin a nejaké tie kryptomeny. A práve tu naprichádza správa o DYDX, je to decentralizovaná burza, ktorá zažíva boom práve teraz v týchto časoch, a to dokonca až také, že čo sa týka volume, čo sa týka tých objemov, tých predajov, ktoré sa nám udiali, predajov a nákupov, tak dosiahli oveľa väčší volume, než má Coinbase. Čiže je to, alebo teda špekuluje sa, lebo nikto nevie s určitosťou povedať, že či tým, že je to decentralizovaná burza prakticky, tam vám stačí mať MetaMask, nepotrebujete sa overovať, že kde, odkiaľ vy ste. Čiže ale veľa ľudí špekuluje, že práve to roštartovalo, alebo teda naštartovalo ten brutálny pump smerom hore, čo sa týka volume, a je to hlavne teda kvôli Číne, kvôli tomu, že veľa burz tam odchádza, veľa ľudí tam nemá k dispozícii, ako si nakúpiť nejako teda na kryptomeny, práve preto možno budú využívať takéto formy nákupov cez decentralizované burzy. Zase tu naprichádza otázka, že ako vobchajú tie peniaze do systému, hej, čiže neviem, hej, až tak hlboko som nepozeral a nesledoval tie správy, že ako by to tam vedeli spraviť, ale celkovo Čína zbanovala viackrát ten Bitcoin, a myslím si, a to je úplne najlepšie na tom kryptosektore, že vy keď ste napríklad Číňan a niekto z Koreji alebo niekto blízko pri Číne, proste stačí, aby mal povolenie vojsť do Číny, vojde do Číny, predávam ten Bitcoin, vy zoberete prachy a nejako to tam už vyriešite. Hej, napríklad takouto formou, že vynášal cash, peniaze, si zarobil, alebo teda vystával svoj biznis CEO BitMEXu, a teraz mi nenapadne jeho meno, hej, ten Černoch, no, totálne mi nenapadne jeho meno. Čiže, hej, proste Bitcoin nezastavia, hej, nezastavia. Uvidíme, že čo bude, keď prakticky prídu so s tým svojim vlastným CBDCčkom, tam to bude už totálna katastrofa. Dobre, vyzerá to tak, že bola spôsobená najväčšia transakcia, a to konkrétne od burzy Bitfinex. Bitfinex zaplatila 23 miliónové fíčko v E3 na to, aby poslali 100 tisícovú transakciu. Jednalo sa cez nejakú, alebo teda o nejakú aplikáciu Diversify peňaženku. Zatiaľ teda nevedia, že kvôli čomu tam vznikol takýto bug, hej, informovali aj o tom, že bol to nejaký bug, niečo sa tam stalo, ale zaplatili 23 miliónov dolárov vo fíčkach za takúto transakciu. Neviem, či to bude vôbec, či sa budú vedieť dostať k tým peniazom naspäť, hej, ale úplná šialenstvo, hej, že burza prišla takýmto nedopatrením o 23 miliónov dolárov, a to za takú smiešnú sumu. Alebo, hej, je tam niečo fishy, hej, celkovo Bitfinex nie je tá najdôveryhodnejšia burza na svete. Dobre, trošička hopia pre kardanistov, vidím, že zopár kardanistov tu písalo, že proste ideme to the moon, aj keď Cardano prakticky vyklesáva, zatiaľ je teda na nejakých 2 dolároch a už ani nie 20 centov, čiže veľa ľudí očakáva, že to pôjde na 10 dolárov, myslím si, že je to trošička skoro, čo sa týka toho, aby sme sa pozerali na 10 dolárov na Cardano, ale Emurgo, čože taký komerčná ruka, alebo teda obchodné odvetvie,
Cardana, tak tí vyčlenili 100 miliónov dolárov do investičného fondu, alebo vytvorili investičný fond na podporu DeFi projektov, ktoré budú budovať svoje projekty práve na Cardane. Toto si myslím, že je skvelá vec a dúfam, že to naštartuje poriadne Cardano sieť a viacero projektov, ktoré budú budovať na nej. Cardano má takisto spoluprácu s Koty a vďaka tejto spolupráci tam na Cardane vznikne prvý stablecoin DYET. Neviem, že čo skade nabrali ten názov, hej, že Decentralized, alebo teda DJed, čiže bude to stablecoin, hej, čiže Cardano bude mať svoj vlastný stablecoin, paráda. A potom ešte jedna posledná vec, taká funny vec je, že Dolce a Gabbana chce, aby pasovali Elona Muska za kráľa kryptomien. Čo spravila prakticky, alebo teda to bolo len také vyjadrenie Dolce a Gabbana, a prečo sa k tomu vyjadrili, je, že oni spravili NFTčko a celkovo zaujímavé NFTčko. Oni vytvorili NFT, fyzické NFT, alebo teda nie fyzické NFT, ale vytvorili fyzickú korunu, Doge korunu, alebo teda Doge Crown. Neviem, že či je to konkrétne táto koruna, keďže vidím, že tu je nejaký horoskop alebo niečo, ale proste táto koruna má v sebe 7 modrých zafírov a 142 diamantov, s tým, že to vytvorilo veľmi známy a veľmi aj populárny na dvojica Domenico Dolce a Stefano Gabbana. Čiže tí prakticky vytvorili aj NFTčko. To NFTčko je vďaka spolupráci, alebo teda vytvorené na burze, alebo teda na markete UNXD, kde sa aj predáva. Je to vďaka spolupráci s Dolce a Gabbana a Polygon. Čiže ten, kto si zaobstará práve toto NFTčko, dostane aj physical delivery. Čiže dostane tú korunu v šialenej hodnote. Hej. Zatiaľ vyvolávacia cena, alebo teda tu máte konkrétne, že čo dostane buyer, čiže on dostane animovaný redeem code, takisto aj nejaký v 4K, potom 4K render still, to ani neviem, čo to je render still of items. Fotografiu položky, hej, potom animovanú verziu v 4K, 4K fotografiu, veľká paráda, ale potom dostane aj to fakt, že fyzickú verziu, čiže zatiaľ teda tam je to otvorené ešte nejakých 21 hodín s tým, že je tam byt nejakých 500 tisíc dolárov, čiže keď máte niekto celkovo pekný účet a chcete mať nejakú Dogecoin to the moon korunu, aj vlastné NFTčko, tak nech sa páči, tu na jej jedna forma. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, určite lajkujte, šerujte, zdieľajte, neviem čo to tu má byť, nejaký bug sa mi tu vyskytol, alebo teda, aha, dobre, je to iba na mojej strane, nie, je to aj na vašej strane, čiže ja to vypnem. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, za priazeň a my sa vidíme v ďalšom videu, čaute. Dobre.